Vítajte pri ukážke ruksaka EDC Lite od Helicontexu. Je to novinka, ale tento Lite je vlastne vyrobený zo 100% odolného nylonu. Je to ľahký materiál, ktorý je oterozdorný, odolný, ale dá sa perfektne využívať. Ruksačík skutočne, ale keď je prázdny, môžete akokoľvek zrolovať, poskladať, nemá nejaké zabrany, žiadnu plastovú alebo kovú vložku chrbtovej časti. Skutočne sa to dá zrolovať do pekných malých rozmerov, zbaliť so sebou niekde na cesty. Zároveň je to ale plnohodnotný ruksak s celkovým objemom 18 litrov. Prejdeme si ho postupne, začnem na vrchu. Tu máme nosnú rukoveď, ktorá slúži, aj keď je teda samozrejme ruksak naplnený. Je to klasika na posúvanie. V prednej časti máme veľký velcro panel, sťahovaciu gumičku, pod ktorú môžeme umiestniť rôzne veci, či to bude nejaká bunda, prší plášť, to je len na vás. Na bokoch takéto malé priehradky. Na vrchu sú ukončené elastickou gumičkou, tá je zatočená trošku dovnútra, čo znamená, že pekne drží tie veci, ktoré sú v nej. A zároveň je to sieťka, čiže čiastočne aj vidíte, čo je vo vnútri. Trošku vyššie je rozopínací popruh, ten je dĺžkovo nastaviteľný. A dá sa to pekne odopnúť, zopnúť, nastaviť tá dĺžka. Rovnaké vrecko, rovnaký systém je vlastne na druhej strane. Do tohto som v tomto prípade neumiestnil nič. Ukážeme si aj vysvetlím, že prečo. Tento ruksak nie je maximálne naplnený, je tak naplnený, povedal by som, že tak po praktickej stránke. Bral som to tak, že ide niekto do školy alebo niekde na nejaký kratší výlet a v podstate možno, že na výšku na nejakých pár prednášok, čo si o sebou môže zobrať. Prejdeme ešte ale k nosnej časti, toto je chrbtová časť. Ako som vravel, ruksak nemá nejaké výstuže, má takúto pomerne jednoduchú, aj keď dobre polstrovanú, je to zhruba centimetr, centimetr a pol peny v tejto chrbtovej časti, je to pekne poprešívané, opäť je to nylon. Ramenné popruhy sú tenšie polstrované, majú takúto sieťku na lepší odvod potu a cirkuláciu vzduchu, sú samozrejme anatomicky tvarované. Zapínanie je v hrudníku, respektíve cez hrudník, a pás, respektíve zapínanie cez pás, tento ruksak nemá, má ho kordurová verzia, pretože sa nepredpokladá ani taká hmotnosť pri tomto Lite, aby ste museli mať ten pás zapnutý. Sú tu samozrejme dekružky a nesmie chýbať vývod na hadičku hydratačného baku v hornej časti. Poďme si ale ukázať, čo som do tohto ruksaka vložil a prečo, ale ešte si ho najprv ukážeme zhruba, ako to vyzerá na postave. Tak toto vyzerá z boku. Je to plne dĺžkovo nastaviteľné. Jednak tieto ramenné popruhy dajú sa pekne skrátiť, dajú sa rýchlo rozopnúť. Jednak tá hrudná časť, bez akéhokoľvek problému, je to čiastočne elastické. Viem si to aj rozopnúť a stiahnuť v prípade, že potrebujem. Nie je to nič komplikované. Túto časť vyťahnete, kedykoľvek by ste potrebovali. A ak ju tam nechcete, nemusíte ju tam mať vôbec. Je to vlastne suchý zips, ktorým dokážete jednoducho, ľahko pripnúť tú šnúrku, ktorá vám vlastne prebýva, je tam navyše. Ukážte sa to spôsobom. Ruksak, ako vyzerá, prosím. Ruksak vyzerá takto. Že aj napriek tomu, že má 18 litrov, vyzerá dosť ako objemný. Vyzerá dosť objemný, mne strašne pripomína ruksak Raider. A môžem povedať, že je príjemný na chrbte. Ja, uvidíte, že všetko tam je, ale mne sa zdá, že je to taká príjemná, trošku taktickejšia školská taška. A čo je super je, že tento ruksak má aj rýchlo dopínateľné popruhy. Ak by ste ho chceli, ale potrebovali z nejakých príčin zhodiť, tak proste stlačíte tieto dve spony a ten ruksak proste vám zhodí z chrbta bez akéhokoľvek problému. Poďme ale na to, čo som si do neho takto na kratší výlet, alebo fakt jeden deň škole naložil. Mám tu mini lekárničku, ja som zastanca toho, že lekárničku je dobré mať kdekoľvek. Toto je asi najväčšia lekárnička v našej ponuke. Poďme do predného vrecka. Na odopínanie predného vrecka nemusíte odopínať tieto boky, dostanete sa tam úplne pohodlne aj bez toho. Tu mám bundu Windrunner, je to veľmi ľahká bunda proti vetru alebo veľmi ľahkému dáždu, čiže skutočne len taká vrchná vrstva, keby náhodou. Náhradné tričko, peňaženku, úterák a okuliare, v tomto prípade sú to lensery od Svizaj. To je celá predná časť. Do tejto prednej časti Helicon vyrába aj samostatné zakupiteľné vložné kapsy, alebo teda vrecká, organizery, ktoré sa tu dajú chytiť, je to v podstate celá časť je velcro panel. Dajú sa na ňom jednotlivo prichytávať, takže tento ruksak si môžete v podstate vnútornej strany ukázať, respektíve nejako prispôsobiť, ako len chcete.
Tu vidíme ten materiál nylonový z vnútornej strany, z vnútornej časti. Vyzerá to veľmi dobre, je to pekne poprešívané, je to ripstopová úprava, to znamená, že ak by sa náhodou niekde pretrhol jen ten štvorček, tak sa na to, že je to takto pekne poprešívané, nebude sa to trhať ďalej, nemalo by sa a ani sa nebude. Silikonom máme dlhoročné dobré skúsenosti. Na otvorenie hlavnej časti už ale odporúčam rozopínanie týchto bočných popruhov. Opäť dvojcestný IKK-čkový kovový zips. Tu som umiestnil 1,5 litrovú fľašu Nalgene. Kvázi desiatú, len aby ste videli pre nejakú predstavu, aby ste mali predstavu objeme. No a toto je podstatné, to je častá otázka, či sa do tohto ruksaka vmestí 15-6 notebook. Toto je 15-6 Dellko, myslím, že Inspiron. Ak sa nemýlim, je to pomerne dosť veľký, áno, je to Inspiron. Je to pomerne dosť veľký notebook. Tým, že má tie skosené hrany, on je ešte trošičku väčší oproti klasickým 15-6. A aj ten rám je pomerne dosť mohutný. Napriek tomu ten ruksak sa tu úplne pohodlne zmestí, takže ak máte notebook 15-6 alebo niečo menšie, samozrejme z EDC Lite od Helicontexu to nebude problém. Môžete si ho zobrať kamkoľvek so sebou na cesty. Pohodlne vám tu k nemu vojdu aj všetky potrebné veci, možno nejaká malá Bluetooth klávesnica, myška, napájací zdroj, čokoľvek čo vás napadne pribaliť. Ja si myslím, že je to veľmi šikovný ruksak, ľahký, kompaktný. Teraz si môžeme ukázať to, ako sa skutočne dá veľmi ľahko zbaliť, teda na to, že nemá žiadne výstuže, keď to takto jednoducho dokážem zrolovať. Je to skutočne malá vecička, takže ak idete niekde na dovolenku alebo niekde na dlhšie a beriete si so sebou prípadne nejaký obrovský, veľký, veľkorytlážny ruksak alebo nejakú cestovnú tašku, toto si zrolujete, hoďte si do toho a máte ruksačík. Možno na nejaké menšie lokálne výlety, na nejaké, čo ja viem, kratšie vychádzky alebo prípadne tie výlety, ktoré sú na dovolenkách bežne dostupné. Nemusíte si to veci ťahať nejaký taške, zoberiete si to, hoďte si do tohto veľmi ľahučkého, kvalitného, nylonového ruksaku EDC Lite od Helicon. Ďakujem.